Osadu Krásnej Hvorke som nikdy nepovažoval za problémovú osadu, ani náš úrad. A ľudia, ktorí tam žijú, čo máte z toho nejaké? Podľa mojich skúseností, alebo z mojich skúseností a z tých stretnutí, ktoré som tam absolvoval počas mojej práce, som sa nikdy nestretol s tým, že by mi niekto povedal, že táto osada je problémová. Ja nemám problém ani s jedným, ani s druhým, ale niektorí majú. Ne? Nemali sme nejaké vážnejšie problémy s nažívaním, neboli to ani tu na našej škole nejaké vážne problémy, strety záujmov sa ani tak nestretávali. Myslím si, že je to aj našou výchovou, je to aj vzťahom vôbec, ako riešime túto problematiku aj na poli samosprávy, pretože každý mesiac v podstate máme zasadnutia školskej komisie, kde riešime záškoláctvo, ktoré u nás až také výrazné nie je. Urobili sme preto nemálo krokov. Učitelia majú obrovskú zodpovednosť aj v týchto veciach a vyvíjajú obrovské úsilie na to, aby týchto mladých vyrástli slušní, čestní ľudia. Tak pekne, usmievajte sa. Vidíte, sú slušne oblečení, v podstate s hygienou nejaké vážne problémy sme nemali, neriešili sme. Máme nulté ročníky, pretože väčšina týchto detí, ktoré prichádzajú zo školky, nemajú dostatočnú školskú zrelosť, tak oni sú práve v dvoch nultých ročníkoch. Dobrý deň! To bude na FTLke? Neviem, možno len novina. Máme špeciálnu triedu, kde sú žiaci, ktorí majú istý druh mentálneho postihnutia. On je len jeden. How old is? A kto mi povie, to je moja zástava? To je moja zástava. This is my plan. Výborne, poď napísať. No a máme posledné. Tam sú lietadlá. Nie tu pri mne blízko, ale tam ďaleko. Ako povieme tam ďaleko? No. Those. Those are planes. Dobre. Výborne. Práve odpovedáte, poďte. Krásavci sa abecedu nenaučili, až šiesti strihli. Dva týždne berieme abecedu, ale tak výsledok je tento. Až šiesti ju vedia. A potom ako majú sporadúvať slova podľa abecedy, keď nevedia abecedu? No netvrdím, že posledné udalosti tu nenaštrbili naše vzťahy v týchto záležitostiach, ale ja si myslím, že rodičia v tomto smere až tak nás chápali. Samozrejme sme nemohli pripustiť, aby deti boli rukojemníkmi rodičov v tých ťažkých časoch, keď rátali s návštevou istého pána, ktorý už niekoľkokrát bol na svojich pozemkoch a zrejme aj príde. Vtedy sme mali menšiu návštevu školy v podstate. Raz sme to riešili takým generálnym pardonom, ale potom sme predstaviteľom Rómov vysvetlili, že v podstate deti nemôžu byť rukojemníkmi týchto záležitostí. A budeme postupovať v zmysle školského poriadku, pretože chránime si školu, aj Češ, aj solidnú úroveň školy a nechceme tu mať obrovské množstvo záškolácov, lebo to sa potom spätne vracia pre výchovu a vzdelávanie, to v podstate nemá dobré následky, to chápe asi každý z nich. Čo hovoríte na to, že tu bola tá akcia minulú sobotu? Cirkus. Cirkus? Nie, to treba taký cirkus robiť. Tým to nevyriešia nič. Nie tak. Veľmi dobrú prácu odvedla polícia, lebo v každom prípade ustražila emócie na jednej a na druhej strane. Pozitívne to vnímam, ako to dopadlo. V tejto súvislosti, áno. A tie emócie tam... Emócie sú jasné. Emócie na jednej a na druhej strane boli veľké. Zo strany Rómov boli emócie veľké vzhľadom k tomu, že tam žijú. To je ich bydlisko, to je ich v podstate miesto, kde sa narodili niektorí, miesto, kde žijú dlhé roky.
niektoré 10 ročia. Na druhej strane emócie sme videli jasne aj na televíznych obrazovkách, kedy vlastne si tí ľudia sa snažili vytvoriť nejaký problém. Alebo možno poukázať na seba, na neviem, či politickú stranu, či na občianske združenie, alebo priamo na meno pána Kotlevu. Možno by nemuselo dojsť k tomu, keby v minulosti sa tieto veci boli riešili, aj zo strany možno samosprávy, aj zo strany tých majiteľov, ktorí možno dostatočne nedali vtedy najavo svoje požiadavky. Snáď. To je ťažké, bo toto už je roky a roky. A kde ich vysťahujú? Vedeli oni, že staviajú na cudzom, to je jasné. Bývalý starosta mal sa starať. Nie tak zatvoriť oči a oni tie pozemky začali používať už základy kúpali už pred 20 rokama, tak oni to vedeli. Bo tí ľudia mali viac ako 20 roky požiadané naspäť. Viem, že tam je strašne veľa tých majiteľov, takže asi právne to je veľmi náročné všetky tieto veci vysporiadať. Viem, že majú snahu niektorí si aj zaplatiť, aj keď ťažko viem predvídať ich finančnú situáciu, že či sú schopní budú, či už štátu, či už konkrétne tým majiteľom. Ale poriadok zás by mal byť, že ak platím dane ja, tak prečo by to nemali platiť aj oni, že? Bývať by chceli na čierno zatiaľ, ale aj keď na čierno, tak za bývanie aspoň by bolo treba platiť, ne? Pred 3-4 rokmi, tak tedy som žiadal obecné zastupiteľstvo svojich kolegov, že aby sme mohli odkúpiť obe obce tie pozemky, čo sú obecné pozemky. Vyšli mi ústrety, cirka 15 rodiny si odkúpili od obce, tie pozemky majú list vlastníctva a tak ďalej. Čo tie ostatné, jasne. Ja som vysvetlil ľuďom tu nám, že o čo vlastne ide, čo treba robiť, koľko to stojí a tak ďalej. Ale bohužiaľ situácia taká, aká je, že tí ľudia nemajú robotu. Existuje niekoľko možností. Prvou možnosťou je to, že vlastne pozemky by sa zamenili a Slovenský pozemkový fond by poskytol náhradné pozemky týmto vlastníkom, ktorí vlastne tieto pozemky, kde sú nelegálne osady. Ďalšou možnosťou je odkúpenie týchto pozemkov zo strany štátu. A potom poslednou možnosťou je to, že vlastne konkrétni ľudia, ktorí bývajú na týchto pozemkoch, by si odkúpili tieto pozemky od vlastníkov. A tí vlastníci pozemkov, ktorí tam sú teraz, tak sú ochotní tie pozemky svoje predať? Podľa mojich informácií viacerí majú tú tendenciu, že by chceli predať tie pozemky. A im jedno, že či to kúpi Róm, alebo to kúpi niekto. Ja mám svoje týmto haslo. Tí, čo tam majú pozemky, tak tí musia mať asi problémy, keď im nechcú vrátiť. Myslíte, že tí ľudia, ktorí tam majú tie pozemky, by ich boli ochotní predať? Tak niektorí asi aj predali, tak som počul, ale... Chodili tu prosiť, podpísať, že chcú to odkúpiť, no ale to je... Pred 20 rokama nechodili, že chceme to odkúpiť. Vedeli tiež o tom, že raz k tomu dojde. Keby to vtedy urobili tak, jak to mali urobiť, tak dneska nie sú problémy. To je na každého rovnaký meter. Či to je cigán, alebo či to je ten na vrchu. Od toho Fica až dole. Nie je mi ľúto, že tie pozemky sú zabraté, pretože myslím si, že bolo dostatok vhodných pozemkov miesta na to, aby oni mohli na tých obecných pozemkoch riešiť to, čo teraz musí riešiť obec, samospráva a fakticky celé okolie a zainteresované do toho počnúc od pána starostu až po vládu. Ja si myslím, že takú reklamu sme nepotrebovali tu v obci.
Žiaľ, stalo sa, ale možno je to aj jednak memento, možno je to, bude to pilotný program pre niečo, čo dospeje k istým výsledkom nielen v našej obci, ale aj pre ďalších majiteľov týchto pozemkov, ktorých počúvame z médií, že ich je neúrekom.